Dáva 9? 9. Ne? 10 on je. Dobre, pán vodič, šoferujeme na rally. Ste úplne primitívny. Si gekon, čo? Pán vodič, Fuj, ty kokso. ste pripravení na jazdu? Dúfam, že to neskabíme čem poriadne. Áno, pán vodič. Kde je plyn? Tu mi niečo odpadlo, kurva. Kurva, to čo je? Dobre. Dobre, tu je plyn. Naštartujeme. Nemám kľúč, kurva. Do piče, bezeraj, čo sa. To je, počkaj. A ručnú pozor, to potrebujem. Pasy. Nie sú tu si zajebané. Do piče. Toto, jemne nám to tu, asi tu niekto skratoval draty, kurva. Nie, ono to pôjde, pán vodič. Počkať, ale musí si zdvihnúť okienko, kurva. Budem celý odbatať. Máme štartovať toto rally. Tu máme protijazdca. Budeme štartovať tohto protijazdca. Moment. Naštartujeme. Stav, ty svinia! Naštartujeme. Ja som ožier, neviem čo si ty. To je kokodle. Dáva 9. 9. No, ešte som sa nerozbehol, ty Tak sa rozbehni, ty kokot. A natáčaj aspoň nie len ten svoj ksík vyjebaný. No, ideš, poď. No, počkaj, musím si vyjadriť, tak, pekne. No, ideš. Dáva 3. Horizont, ty kokot. Do piče, skoro som uršu odjebal. Do piče. Zajazdí na cejdu na sadu. Poď, horizont. Musím to doraziť henta. Smerovka, zajazdy. Počkať, ručnú musím dať dole. Aha, my sme sa ešte ani nerozbehli. Do piče. Do piče.